Milí diváci, sme radi, že sledujete program, ktorý sme pre vás pripravili počas uplynulého týždňa. A v úvode len v skratke, čo dnes ponúkneme. Heslovite, veľvyslanec v Starej Pazove, divadlo plné detí, svadba v kroji a návšteva z Modry. A keďže šetríme časom, aby sme vám s príspevkou ponúkli čo najviac, hneď začíname. Do redakcie RTV Stará Pazova sme dostali pozvanie na stretnutie s veľvyslancom Slovenskej republiky v Belehrade s jeho eminenciou Fedorom Rosochom, a to stretnutie tu v Starej Pazove. Také pozvanie sa neodmieta. Čo bolo dôvodom, cieľom jeho návštevy, dozviete sa už o chvíľku. V priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa vo štvrtok konalo stretnutie predstaviteľov slovenskej národnostnej menšiny zo staropazovskej obce s veľvyslancom Slovenskej republiky v Belehrade, jeho eminenciou Fedorom Rosochom. Medzi prítomnými bol aj predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič, predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka Libuška Lakatošová a ďalší zástupcovia z miestneho odboru Matice Slovenskej, Rady miestneho spoločenstva, základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, strediska kultúry, evanjelickej cirkvi či podnikatelia. Každý z prítomných predstaviteľov dostal priestor, aby predstavil inštitúciu a poukázal na ťažkosti, s ktorými sa aktuálne stretávajú. Základným zámerom bolo stretnúť sa s predstaviteľmi slovenskej menšiny, stretnúť sa s predstaviteľmi obce, aby sme si veľmi otvorene v neformálnej debate povedali to, čo nás trápi všetkých, kde vidíme výzvy a v konečnom dôsledku, ako tie výzvy alebo zámery realizovať. Ambasáda nemá to finálne rozhodovacie právo, ambasáda ale je stále pripravená byť akýmsi poradnou inštitúciou, vie poradiť, vie pomôcť, vie nasmerovať. Takže treba pri nejasnostiach pre predkladateľov projektov obracať sa na ambasádu a stále nájdú odpoveď. Možno nie stále takú odpoveď, akú hľadajú, ale stále nájdú odpoveď v záujme presadzovať svoje veci. O dobrej spolupráci a ochote vždy pomôcť pri zabezpečovaní reálnych a potrebných požiadaviek hovoril aj predseda obce. Rozgováralo sa dosť otvoreno i to mi je jako drago da je dosta pitanja su potpuno otvorena i mislim da će dati rezultat. Naravno opština i što mene što tiče, mi smo tu uvek. Na kraju krajeva ja to nekako i ne delim. Ja mislim da ovde u Staroj Pazovi da smo mi drugačiji od Slovaka u generalnom Vojvodini. Da me ne shvatite pogrešno, ali zaista u pozitivnom smislu. Mislim da ovde postoje neke, se ne primećuju neke razlike. Naravno, ljudi čuvaju svoju tradiciju, nego i svoju kulturu. Ja sam za to razumem. I na kraju kraja mislim da moje razumevanje proističe iz toga što sam ovde rođen, odrastao, išao u školu, poznao puno ljudi slovačke nacionalnosti, tako da zaista sam srećen da funkcioniše sve jako dobro. Na stretnutí odzneli dobré rady, ako postupovať v budúcnosti pri dosahovaní takých podmienok, aby mohli tunajší Slováci žiť, pracovať a tvoriť na ešte lepšej, kvalitnejšej úrovni. Čo sa týka samých uzáverov, máme napríklad 3 body, s ktorými sme sa zhodli aj ktoré máme napísať, zaslať na rozličné adresy na Slovensku, a to je, aby slovenský štát vynašil nejakú možnosť, hlavne financie, a keď je to voli, tak je problém vyriešu, tak problém potom ani skoro, že neexistuje, aby pomohol Slovákom tu žijúcich, v zmysle, alebo na podobný spôsob, ako to pomáha maďarský štát Maďarom, ktorí žijú vo Vojvodine. Znamená, to je jedna z požiadaviek, myslím si tu na pomoc aj v školstve, aj v rozličných našich tvaroch. Čo sa týka druhej požiadavky, to je taktiež myšlienka, ktorá nám je už dlho pred očami, a to je, aby slovenský štát pomáhal študentov, ktorí študujú na fakultách tu v Srbsku. Znamená, zmysle, aby ich nelákal na Slovensku, aby tam študovali, aby ich podporil, aby tu študovali a aby tu zostali pracovať.
to je druga požljedavka i treća požljedavka tika sa slovenskeho domu. Bolje različne koncepcije, znamena či jedan Novom Sađe, veliki prežetki Slovakov u Vojvođinje, a či regionalne, to čo je ostatne, na čom sa zhodli učesnici toho okruhleho stola, ktorý bol zrealizovaný aj marci na ambasađe, na veľvyslanectve Beljehrađe, aby sa v každom regióne robil slovenský dom, znamená aj v Srijeme, aj Banáče, aj Bačke, aj plus v Novom Sađe, znamená koncepcia štyroslovenských domov. Po oficiálnej časti v priestoroch základnej školy sa delegácia presunula do centra, kde si obzrela evanjelický kostol, slovenský dom, divadlo, novú aj starú evanjelickú faru a galériu Miry Brdkovej. Div či nediv, ale je to tak, Ďurko zdedil ďalekohľad. Viete, z akej pesničky je tento refrén? Deti to určite budú vedieť, pretože je to hymna festivalu Trikrát D, ktorá znie v divadle už po mnohé roky. V sobotu 10. júna bolo v Staropazovskom divadle opäť živo a rušno. Konal sa tu 29. ročník detského festivalu Trikrát D. Podujatie príhovorom oficiálne otvorili predsedníčka Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a predstaviteľka obce Staropazova Libuška Lakatošová, podpredsedníčka Matice Slovenskej v Srbsku Anna Horvátová a predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Dušanka Petráková. V hľadisku sedeli aj dve predstaviteľky z Bratislavy z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý festival finančne podporil. Sme tu pracovne s kolegynkou, máme veľmi nabitý program. Snažili sme sa do tých troch dní, ktoré tu máme možnosť stráviť, dohodnúť si čo najviac stretnutí s krajanmi a vyriešiť čo najviac problémov, aby tá cesta mala zmysel a teda, aby sme len nepracovali, tak popri tom sme zaradili do programu aj túto krásnu prehliadku. A okrem Starej Pazovy máte možno v hlave tie mesta, názvy, kam ešte idete, do akých prostredí? No dneska ešte do Selenče na Čarovišni a okrem toho doteraz sme boli v Báckom Petrovci, kolegynka bola v Laliti a v Pivnici, ja som bola v Báckej Palanke a v Iloku, takže bolo to celkom pestré. Spomenuli ste, že aj to je cieľom, aby ste vyriešili čo najviac problémov. Ktoré sú najčastejšie tie problémy, s ktorými sa stretávate? No našim odborom sú práve dotácie, ktoré úrad poskytuje Slovákom žijúcim v zahraničí a veľmi často sa stáva, že musíme z hodnotiaceho procesu vyradiť žiadosť len preto, že má buď formálne chyby, alebo je zle zaradená v jednotlivých programoch, ako je dotačný systém členený, takže snažíme sa vysvetľovať, učiť tých ľudí, ako to správne urobiť, aby takto zbytočne neprichádzali o možnosť dostať dotáciu. A ešte na krátučko na záver, ako sa cítite tu v hľadisku medzi deťmi v Srbsku a všade okolo počuť slovenčinu? Veľmi dobre, je to veľmi príjemné, strašne to teší a hreje na srdiečko a deti sú úžasné. Tohto roku sa predstavili 4 súbory zo Starej Pazovy, Selenče, Pivnice a Kleku, pričom išlo o nesúťažnú prehliadku. Ako prví vystúpili mladí herci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy s hrou Moje prvé rande v réžii Ivana Ječmena a Alexandra Materáka. Myslím, že nie je ťažko byť s tínejdžerom. Je to nejaké situácie, kde starší nerozumejú, ako je že v niektorých situáciách je ťažko, ale je to aj situácie, kde naozaj pekne byť s tínejdžerom. A je naozaj aj v reálnom živote medzi vami dievčatami také témy prebiehajú chlapci, rande, prvý bosk? Áno. A často, či len... No, ako kedy aj ako komu, ale stáva sa, že tak rozpráva dosť často o chlapcov. A čo myslíš, aj chlapci sa rozprávajú o dievčatách? No, že neviem, ale to nás zaujíma dievčatá, ale neviem, nikdy sme nepočuli, že sa chlapci zhovárajú. Asi sa zhovárajú tak tajne, aby dievčatá o tom nevedeli. Ty si tento program na úvode aj moderovala. Čo bolo pre teba ťažšie? Kde si mala možno viacej stresu alebo rešpektu pri moderovaní či pri hraní? Pri moderovaní. Kto ti pomáhal s tým textom? Teta Miruška Kočišová. A ešte mi povedz, keď sa už ste viackrát odohrali to predstavenie, keď odídete, sa pokloníte, odídete dozadu, potom to ako vyzerá? Ešte si rozprávate, čo bolo, ako bolo, či? Rozprávame si, aké sme si chyby spravili a čo sa ešte stalo, ale myslím si, že to je jeden z krajších ako etapu toho predstavenia.
poradí druhé predstavenie odohrali malí Selenčania, ktorí sa zahrali na Vlka a 7 kozliatok pod režijnou taktovkou Terezy Žiakovej a Anny Kolekovej. Bolo 17 detí a vo veku od 1. po 3. triedu, 3. ročník, čiže... A bolo to aj, mali ste aj peknú scenografiu, aj choreografiu nejakú. Nie je jednoduché pripraviť také predstavenie. Ako dlho vám to trvalo, aj niečo o tých nácvikoch nám povedzte? Tak keď sme si s kolegyňou Anou sadli a robili na tej predlohe, to bolo od možno decembra, januára a potom keď sme začali s čítačkami, to už bol marec. Postupne netrvalo nám to zaveda, lebo im bolo, kedy my už budeme hrať, kedy to bude akože na scéne, tak potom tak dobre 3 mesiace. A skúšky, no, boli, že ich máme, že sme mohli podeliť tie scénky, tak sme si aj ich podelili. No, jedna skúška bola len ako z pekári, jedna z kováči potom. No, darilo sa nám viac, menej niekedy, ale dobre. Ešte ma zaujíma, že keď ste to len plánovali, to získavanie detí bolo ťažké, jednoduché, mali deti záujem, chceli, či vy ste museli hľadať a ich presviečať? Oni mali záujem a ťahali nás doslovne za ruku, pani učiteľka, kedy bude už divadlo, takže... Akože oni boli takými motivátormi, že aby sme sa aj my trochu zrýchlili. Určite ste mali predstavenie u vás vo vašom prostredí v Starej Pazove. Ešte niekde mimo ste s tým vystupovali. Aj aké boli reakcie publika? No my sme mali premiéru teraz vo štvrtok. Takže sme ako... Takže to je čerstvé. Čerstvé, takže my sme tu akože druhé stredisko, kde sme vystúpili, ale plánujeme. Myslím, že máme akože za oslavy v Bavskom Petrovci, to by mali sme byť 13. augusta v Bavskom Petrovci, potom od septembra pôjdeme do škôl, neviem, plánujeme do pivnici, do Bavského Petrovca, ak nás znovu zavolajú, alebo do Silbašu, tu akože v našom okolí bližom, kde nás rodičia môžu na autách poprevážať. A vy ako režisérka počas predstavenia ste boli v zákulisi či v hľadisku? Ja mám na starosti hudbu. Aj svetlo, aj ja som tam hore. Takže hore, z hora ste to všetko videli podrobno, hľadom ako ste boli spokojná, aj čo ste cítili? Spokojná som bola, že sme to dotiahli do konca. Normálne je tu ešte dosť vecí, na ktorých treba porobiť. Ja som si to tak, keď som mala čas, pozapisovala, lebo no, krátky bol tento čas, aj vidí sa, no, čo je nedorobené, alebo že to normálne môže byť aj lepšie, ale generálne znamená prespokojná. V treťom predstavení z pivnice sa spojili detskí aj dospelí herci a odohrali hru Vráťte basu do rozhlasu. Ako štvrtí vystúpili hostia z Kleku, ktorí po srbsky pripravili hru Mnogo nemira z bok Shakespearea. V hľadisku sedela detská porota, ktorá udelila ocenenia pre tých hercov, ktorí ju najviac zaujali a knižné odmeny zabezpečila Matica slovenská v Srbsku. V porote som s Emou Lakatošou a s Martinom Diemrovským. Do tejto poroty sme sa dostali tak, že náš profesor alebo režisér sa spýtal hercom, aby oni vybrali, kto chce byť, a oni vybrali. A dostali ste aj nejaké inštrukcie, že čo si máte všímať, alebo vlastne podľa čoho hodnotíte, čo si všímate? Všimame si všetko, že musíme vybrať najkomickejšieho, potom najkrajší kostým, najzaujímavejšieho aj... A ty máš skúsenosti aj s hraním na javisku, takže bola si aj herečka a teraz si v hľadisku ako porota. Čo je krajšie, čo je ťažšie, kde je väčšia zodpovednosť? Zodpovednosť je tu aj tu, ale mne je krajšie byť na javisku, lebo takto, keď... Musím vybrať, je trochu ťažké, lebo sú naozaj všetci výborní. Aj tu sú aj kamaráti, aj posle musím hľadať, aby sa nikto nenahňoval, ale predsa hľadíme potom pre tých najkrajších, najlepších. A veľmi ťažká otázka. Čo si myslíš, prečo je dôležité, aby sa deti venovali divadlu? Dôležité je preto, lebo to divadlo je pre mňa super, lebo tu sa kamarátime, tiež spoznáme i nových kamarátov, lebo to napríklad z našej základnej školy nie je len jedna trieda, ale tu sa aj piatáci, šiestáci, siedmáci, osmáci, aj posle sa všetci
kamarátime i že sme ako jeden. Organizátormi festivalu sú Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, obec Stará Pazova, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Snažíme sa, aby tu vždy boli aj nejaké sprievodné podujatia viac alebo menej v rámci toho, že koľko súborov sa nám zúčastní, koľko dní máme prehliadku, čo všetko máme zapojené. Tohto roku napríklad znovu sme si zorganizovali aj výstavu výtvarných prác detí, ktoré maľovali na tému tohto festivalu a jedna práca potom je zvolená a proste taký diplom detská porota udeľuje už tradičným odmenám, takým tým, povedala by som, detským, lebo sa vyberá najsympatickejší herec, najkomickejší herec, najkomickejší kostým a tomu podobné. Tohto roku napríklad budeme mať aj predstavenie jedného zaujímavého projektu, o ktorom by vám vedeli viacej povedať tí, ktorí ho predstavia. No ale ja len poviem toľko, že vzhľadom na to, že ostatné roky máme čoraz menej divadelných predstavení, nielen na tejto prehliadke, ale aj na divadelnom Vavríne. Menej máme recitátorov na súťažiach, tak chceme znovu vzbudiť ten záujem, ako u pedagógov, tak aj u tých budúcich recitátorov, divadelníkov, proste, aby sme sa znovu vrátili do divadla, na javisko, aby sme sa vrátili k tým užitočným hodnotám, aby sme sa vrátili znovu k tomu, čo nám všetko divadlo môže dať. Na predstavenia sa prišli pozrieť aj tí najmenší, ktorí si počas prestávok mohli nechať pomaľovať tvár alebo si pozrieť plagáty na výstave. Prečo si tu prišiel dnes? Za to, že som sa chcel pozrieť. Na čo? Na tieto vojaké predstavenia. A zatiaľ čo hovoríš? Dá sa to pozrieť? Sa ti páčilo? Áno. A prišli sme sa pozrieť na dnešné predstavenia. A synovia sú so mnou. Mladší sa prišiel tiež pozrieť na predstavenia a ten starší je zase v rámci komisie, čiže hodnotí predstavenia. Zatiaľ to, čo ste videli, myslíte si, že je čomu zatlieskať? Áno, áno, zatiaľ sme videli dve predstavenia, boli veľmi pekné, sa nám páčili. A zvlášť sa nám páčili Kozliatka. Váš osobný názor, prečo je dôležité, aby sa deti venovali aj takejto oblasti? Určite je dôležité, aby sa deti venovali. Je to vlastne rozvíjanie či už kultúry, jazyka, zachovávanie nejakej tej našej tradície slovenskej. Takže myslím si, že je to veľmi dôležité, aby deti v tomto čo viac účinkovali. Dlhé roky som vlastne navštevovala tento festival aj ako herečka, už ako malá, ale aj ako režisérka som tu mala. Trikrát sme sa zúčastnili, dvakrát s Kisárským súborom, raz z VHV z Bážského Petrovca. Tak vlastne som chcela vidieť, že čo sa tohto roku na festivale ukáže, ktoré súbory. A vlastne zistila som, že tohto roku je festival revuálneho rázu, takže ma zaujímalo aj to, že prečo. Je mi trošku ľúto, že je tak málo predstavení, ale zatiaľ, čo sme mohli vidieť, tak celkom v pohode. Teší ma, že je zapojené sú veľa detí do toho. Hlavne zo Selenči, čo sme mali tu na predstavenie. Som rada, že vlastne učiteľky si berú deti zo školy a robia s nimi a že deti to baví hlavne, takže... Ja, a to sa mi stáva veľmi často, keď sa niečo deje na javisku, aj potom príde ten záverečný potlesk, ja mám vždy slzy na krajičku a aj mi niekedy tečú, a tak to bolo aj teraz. A chcem vedieť, ako sa vy cítite, keď je aplauz komukoľvek na javisku. Väčšinou bývam veľmi pyšná na vlastne účinkujúcich v predstavení, ktoré som pozerala. A hlavne, ak sú to deti a ak viem, že nemajú možnosť tak často ukazovať alebo hrať tie predstavenia, v ktorých účinkujú, tak a ešte keď ich diváci príjmu, tak som veľmi, veľmi šťastná preto, lebo viem, koľko mne ako malej ten potlesk znamenal, tak som presvedčená, že aj týmto deťom to veľmi znamená. A čo by ste zaželali všetkým našim divadelníkom do ďalších rokov? Do ďalších rokov veľa práce, hlavne nech sa robí a nech sa robí aj na tej kvalite, nie možno iba na tej kvantite.
Želaním organizátorov aj všetkých zúčastnených je, aby sa o rok na jubilejnom 30. ročníku zúčastnilo ešte viac súborov a aby divadelný festival trval dlhšie. Viete, čím bol výnimočný 10. jún? Že sa po dlhom čase v evanjelickom kostole konala svadba a nie hociaká, ale tradičná. Mladá bola v pazovskom kroji nevesty a ženich. Aký kroj mal on, zisťovala to Zdenka Kožíková. Nevesta v pazovskom kroji. To sa nedá už tak často vidieť, no Ema Domoníová zo Starej Pazovy a jej manžel Ivan Šenšel zo slovenského Martina rozhodli sa pre svoj najvýznamnejší deň obliecť si práve ľudový obliek. A samozrejme, že si pred sobášom chceli urobiť aj fotozábery. Najprv v strede mesta a v Staropazovskom parku. Bolo to rozhodnutie môjho partnera, lebo on sníval o svadbe v kroji. Tak vravel, keď musíme mať dva obraty, tak jeden bude kroji a jeden bude už klasicky v obleku a v šatách. Takýto kompromis sme spravili. Kompromis je krásny. Ako bolo to s obliekaním dnes? No, prebehlo to celkom v pohode, ale celkovo je to náročné nosiť ten kroj. Nie je to také ľahké. Skôr si nosievala kroj niekedy? Nosievala len v rámci folklóru, keď som tancovala. A keď ide o tieto šaty, ktoré máš na sebe, je to niečo zdedené od starej mamy, alebo? Je to od krstnej a vlastne ešte od pár ľudí, ktorí nám požičali niektoré detaily. Tak im chcem veľmi pekne poďakovať všetkým za celé úsilie, ktoré vynaložili, aby som vyzerala tak, ako vyzerám teraz. Vyzeráš krásne a možno vieš trochu viac aj o tom, čo máš oblečené, že koľko to rokov má? No, majú, niektoré veci majú aj cez 80, možno 90 rokov určite. A ty si snívala o sobáších bielých šatách, alebo takto? O sobáších bielých šatách, ale budem mať aj tie. A tieto sa ti páčia? Dobre sa cítiš? Je strašne teplo. Myslela by som zvoliť iné obdobie svadby, ale však na chvíľu to zvládne. Prekrasu sa trpí. Máte blízko k tomu? Máme blízko mi ku kroju. Mne sa to strašne páči. Páči sa mi folklórna hudba, folklór a zvyklosti. Takže preto som chcel, aby sme sa pri takejto príležitosti teda s budúcou manželkou zobrali v krojoch a nech sa troška tie tradície a zvyky nejako uchovajú. Koľko máte blízko? Ste tancovali, spievali, boli aktívni vo folklóre? Niekedy na základnej škole som troška tancoval vo folklóre, ale moja budúca manželka, ona bola folkloristka, takže ona má k tomu bližší ako ja, ale mne sa to veľmi páči. Takisto aj naši rodičia nás tomu tak viedli, takže tak. Váš kroj, ktorý máte, je odkiaľ a trochu nám o tom porozprávajte. Tento kroj vlastne je turčiansky kroj z regiónu Turiec. Na Slovensku, to je vlastne v okolí mesta Martin. A čo ešte by som k tomu viac povedal? Je to ich tradičný kroj, používal sa aj na svadby, ale používali ho vlastne aj pri bežných činnostiach. Je to taký chudobnejší región, bol to vždycky, takže, ale zase veľmi bol vlastne tým, že vlastne podľa turčianskeho nárečia bola aj uzakonená slovenčina, hej, ako je to najčistejší dialekt. Hej. Ktorým sa hovorí na Slovensku, preto aj podľa neho bola uzakonená slovenčina. Vy ste z tých krajov? Ja som odtiaľ priamo z Martina, áno. Kroj je sviatočný, alebo takto sa žení, takto sa voľa kedy sobášili, či boli nejaké výmeny? Čo vám hovorili, odkiaľ vám kroj? Kroj je bežný, plus dodáva sa klobúk, ten akože ku sviatočnej nejakej udalosti s perom, ale ten kroj sa používal aj bežne pri bežných činnostiach vlastne. Plus nejakými doplnkami, teda keď bola svadba. Udalosť bola o to krajšia, že aj ich dcérka Lára bola tiež v kroji, v pazovskom. No, je pazovčanka. Aj z časti tak išla do pazovských krojov, lebo jednak sme mali už tieto kroje, niektoré sú aj po mne. Ja som od malička holdovala vlastne folklóru, takže má niečo zdedené odo mňa, aj vlastne od iných. Čo manžel hovoril na to, že bude pazovský kroj pre dcérku? Nemal s týmto problém žiaden. Nemali ste turčiansky, či sa vám páči pazovský? Budúca manželka povedala, že je krajší a bohatší ten pazovský, takže dali sme ten. A
A vy ste očakávali, že nevesta bude takáto krásna? Čo ste očakávali o pazovskom kroji, či ste niečo vedeli? Počul som, pozeral som iba na fotkách, som videl, takže mal som nejakú predstavu, aká bude. Ale keď som to videl naživo, tak je to ešte honosnejšie. Mladomanželia v kroji vyvolali veľký záujem a mnohí sa prišli pozrieť na nich. Veď voľakedy vraj aj bývalo zvykom, že sa šlo pred kostol dívať sa na mladuchu, no takúto už dlho rokov nevideli. Naposledy bola nevesta v pazovskom kroji pred 7 rokmi. Prišli sme vidieť mladú, lebo dávno nebola pazovská taká mladá, oblečená aj čo, tak sa nám to páči, prišli sme ju vidieť. A chodili sme ju voľakedy, keď bolo, lenže toto sme už rokama nevideli a naozaj krásna, je naozaj len taká pamiatka. Som celá šťastná, že to tak, tá malá tak prichytila to, že aby sa videlo, čo je pazovsko i voľakedajšie, ako sa voľakedy mladé obliekali. A je naozaj je krásna. Kto vie, zašče bude voľakedajšie. No. To je veľmi pekné, že tak ona urobila túto tradíciu, aby sa to održala tá tradícia na pazovska slovenska. A to voľakedy, že oni chodili, preká bola svadba, to bola plná ulica, že oni pod kostol prišli vidieť mladú, vidieť, ako to všetko pekne. No a teraz to my dneska prišli, tak vidím, lebo tu počula som, že má byť mladá v kroji. Ja tak som prišla, tak vidieť. Veľmi krásne toto je. Aj ženíchovi rodičia, ktorí prišli prvýkrát do Pazovy, mali len prekrásne dojmy. Prezradili, že podporili mladých v rozhodnutí vykročiť na spoločnú cestu v tradičnom slovenskom obleku. Máme veľmi krásnu nevestu a chceli sme povedať, že sú tu neskutočne skvelí ľudia v Pazovej. A kroj pazovský a turčiansky, ktorý je krajší? Myslím si, že obidva sú krásne. Obidva aj pazovský, ale pazovský má väčšiu históriu a turčiansky má takú kratšiu históriu. A aj tento kostol je úplne úžasný a som počula, že je najstarší v Európe. No niečo úžasné. Aký je dojem vlastne z tohto dnešného dňa, ako prebiehali prípravy, ako ste vy jednoducho zažili, keď vám povedali syn a nevesta, že budú v kroji? No, my sme to privítali, pretože my sme tiež taká rodina, že z rodiny tancovala v súbore Turiec, takže sme to veľmi privítali a sa nám to páči, pretože sa nám páči história aj naša, aj bazovská. Vnúčka na rukách v pazovskom kroji, áno. Vy tiež poprvýkrát v Pazove a pozeráte sa na tento pazovský kroj? Je to výborný, áno, je krásny, ja som prekvapený, že taký krásny je. A veľmi sa teším z toho. Vidíme ju oblečenú vlastne prvýkrát. Aj malú, aj veľkú, aj mamu. A hore tam u vás, na Horniakoch, teda na Hornej zemi na Slovensku, bývajú takéto sobáše v kroji? No, u nás práve na strednom Slovensku už a tak menej, ale na Liptove a na Orave tam ešte áno. Úsmevy, ale aj slzy radosti a potešenia, že sa rodičia dožili tohto dňa. Veď je to veľká udalosť aj pre nevestinných rodičov. Ako zažívate tento deň a vlastne keď je vaša dcéra v pazovskom kroji, čo nebýva tak často? Veľmi ťažko, naša dcéra, ale nám je milo, že to chceli urobiť. Možno si spomínate, kedy bola naposledy v Pazove nevesta v kroji? Áno, dávno. My sa dvaja pamätáme, pred 30 rokmi sme poslednú mladú videli v kroji slovenskom. A ako ste vy zažili toto ich rozhodnutie, aby boli v kroji? Boli sme veľmi radi, že oni to tak chceli urobiť, áno. Boli sme rada. Sú pekne oblečení? Sú. Veselo aj ťažko. Ale krása víťazí. Emócie robia. Zoznámili sme sa aj s nevestinou krstnou mamou, ktorá nám ochotne porozprávala o prípravách a samotnom obliekaní. Veľmi som sa tešila, keď mi to oboznámilo, že chce, aby bola v kroji. Aj sme si mi to mala som od mojich detí, niečo sme si požičali, niečo sme aj sme ich pekne ozdobili, aby bola pekná v slovenskom kroji. Vy si spomínate, tak tie časy, keď sa vydávali Slovenky v kroji, áno, aj do moja už generácia to slabšie, ale mám to od mame mojej, od mamiky, videli sme, ako to ide. Folklór, deti tančili, pa sme si to tak zachovali, tú našu tradíciu. Dlho prebiehali tie prípravy a samotné obličenie. Spomeňte nám, že koľko tam sukien je to pod... Je to tam 3 sukne, od horma kašmerinku,
tú bielú šatu, čo sme položili, čurák, ten ako ručník s týma fronciňama, je to taká tradičný odev. A k tomu párta. A k tomu párta, áno. Tak to je všetko to, čo vlastne svadobný kroj u nevesty v Pazove by mal mať. Mal mať, áno. Pomaly už aj svadobníci začali prichádzať do kostola, ktorý bol pre túto príležitosť v zvláštnej bielej výzdobe. Nie iba na oltári a vôkol neho, ale výzdoba bola aj na laviciach, čo len prispievalo k nádhernému pocitu z toho, čo sa o chvíľu udeje. Budúci manželia vo sviatočnom obleku pristúpili k oltáru, kde si dali sľub vernosti, lásky, porozumenia. Slibujete? Chcete svoje rozhodnutie potvrdiť pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov aj predpísané slávnostným sľubom? Chcete? Chcem. A teraz hovorte obaja spoločne takto. Tak nám pomáhaj. Tak nám pomáhaj. Trojediný Boh. Otec, Syn i Duch Svätý. Otec, Syn i Duch Svätý. Na veky požehnaný. Na veky požehnaný. Amen. Vaše manželstvo, ktoré ste teraz aj kresťanským spôsobom uzavreli a služobník Boží a Kristov mocou svojho úradu požehnáva a za riadne kresťanské manželstvo vyhlasuje. Robím tak s prosbou, požehnaj vám Hospodin zo Siona, menova Otca, Syna i Ducha Svätého a znamenutím, čo ho spojil človek. Mladomanželov Šenšelovcov spoločne sobášili pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová a senior Sriemsky Igor Feldy, ktorý považuje, že toto bola historická udalosť. Pre pani farárku bol toto prvý sobáš v tradičnom obleku. Myslím si, že mi je toto prvýkrát, že vidím vlastne jeden takto pár vôbec v kroji. Ja si myslím, že som nemala to príležitosť nikdy takto naživo, aby predo mnou stáli. Takže pre mňa je to wow, super a som nadšená z toho a gratulujem za iniciatívu a ideju. Nehovorím, že by tak mal každý sobáš byť, ale takto občas je to občerstvenie, verím, pre všetkých, aj pre rodinu, aj pre všetkých. Treba si spomínať na svoje niektoré originálne veci. Je to už historické v tom zmysle, že nezaznamenávame, teda nedejú sa často takéto sobáše v kroji. Posledný sme mali pred asi 7 rokmi, tiež jedna mladá nevesta sa rozhodla byť v kroji a vydávala sa za Srba a on sa potom obliekol do srbského kroja zo stredného Srbska. Tak to tiež bolo zaujímavé. A toto ešte zaujímavejšie, že sme spojili vlastne týmto manželstvom také dve tradície, a to slovenské z Turca, z turčianského Martina. Dokonca aj mladoženích je evanjelik, dokonca z takej známej šenšelovskej evanjelickej rodiny, kde bolo aj farárov, aj národovcov a podobne. A tu nás rodinou Domoniovou zo Starej Pazovy a ženich bol oblečený do turčianského kroja. A ja som v úvode povedal, že pýtal som sa, že vlastne to, odkiaľ máte ten kroj, je to pazovský, alebo že odhor, lebo to je také podobné. Presne sa vidí, že tí naši predkovia vlastne prišli z toho stredného Slovenska, do ktorého patrí aj Martin. A všetko krásne prebiehalo. Ja som sa tak do minulosti na určitý si spôsob, by som povedal, myšlienkach vrátil a rozmýšľal som, ako to sa sobášili niekedy v takýchto krojoch a ako to vykonávali tí farári, Hurbanovci, Verešovci, Jesenskovci a všetci tí. A vlastne bola to taká chvíľka mementa, taká chvíľka vracania sa do tých krásnych tradícií. Len pohľad na tú nevestu v tej párte, v tých krásnych usporiadaných harmonických farbách, ktoré sa nachádzajú a v tom takom najširšom hadam kroji, ktorý v Pazove máme, dáva taký pocit príjemný očiam a verím aj duši. Pri kázniach vždy treba vyzdvihnúť tie najdôležitejšie hodnoty manželstva, ako sú láska a rešpekt jedného voči druhému. No je to zvláštne naozaj, keď takto rozmyslím, že vlastne my jednu časť života chodíme so svojou rodinou a potom sa spojíme vlastne spolu
A sú to dve bytosti, ktoré ďalej majú tvoriť jednu novú rodinu a niekedy je to naozaj veľkou výzvou pre páry, aby vydržali, aby sa prispôsobili jeden druhý, aby boli tolerantní voči sebe, aby ustupovali od svojich nejakých záujmov alebo názorov a aby mali a budovali niečo spoločné. A naozaj je treba modliť sa, ja verím, za každé manželstvo, aby v tom bolo úspešné. Ja cítim pri našom manželstve také Božie požehnanie, že vlastne sa mne takto prihodilo ako farárky, že som sa aj vydala za farára, ako ja som nikdy nejako predtým neuvažovala, že za koho sa vydať alebo čo, pred štúdiom alebo počas štúdia. Myslím, že v našej situácii to bolo nakoniec taká nejaká iskra predsa po fakulte. Ale keď takto uvažujem, myslím, že obom nám je to dobre a teda najmä mne ako žene farárky je dobre, že mám po svojom boku manžela, ktorý je tiež kňaz, s ktorým delíme tie rovnaké témy, máme sa stále o čom rozprávať. Sú manželstva, ktoré nemajú si čo povedať v určitom momente viacej a my si stále máme o čom hovoriť. A vlastne to, že nejaký iný človek možno by vôbec nemal pochopenia pre to moje povolenie, pre môj štýl života alebo spôsob rozhodovania, pre tie nejaké povinnosti, ktoré sú trošku iné ako každé povolanie má svoje nejaké povinnosti, ale tu sú aj také iné, ktoré vlastne nemusí niekto zvonku mať pochopenie, najmä ak by bol neveriaci človek. Takže ja cítim, že je to extra super vec, ktorá sa mne stála. Nebudem hovoriť o tom, že určite aj môj manžel má dobrú výhodu, že má v takomto veľkom zbore jednu neplatenú osobu, ktorá mu môže pomôcť. A robím to s radosťou. Oni boli až niekoľkokrát na fare, teda navštívili predtým Starú Pazov, aj keď žijú na Slovensku, tak sme si pohovorili o tých základných veciach a bolo mi sympatické, keď som im povedal, že uvedomujete si, že je rozdiel medzi zaľúbenosťou, vtedy, keď vlastne idealizujeme toho, koho milujeme, na taký zaľúbený spôsob, a medzi láskou. Láska, ktorá vlastne prijíma človeka nie len tak nejak berúc a favorizujúc a rozmýšľajúc, že všetko superlatíva, všetko super, ale tá láska prijíma človeka aj s jeho nedostatkami, s jeho chybami a s možnosťou, že bude treba mnohokrát aj pýtať si odpustenie, aj darovať odpustenie. Oni sami povedali, vyšli sme z tej fázy zaľúbenosti, tak pre mňa to bol vlastne taký znak, že sú prichystaní za manželstvo, že si to uvedomujú. A potom samozrejme sme hovorili o tej najväčšej láske, ktorá pre nás kresťanov sa zjavila, teda aj pre všetkých ľudí, ale kresťania ju prijali v Ježišovi Kristovi, ktorý obrazne hovorené je ženích pre naše duše a cirkev Božia, teda veriaci v Pána Ježiša Krista, sú jeho nevesta. A teraz, tak v živote tak by sme sa mali správať, akože že prichádza ku nám Pán Ježiš ako náš ženích a to kráľovstvo nebeské bude vlastne ako taká svadba vo večnosti a budeme vždy spojení s tým, ktorý život za nás dal. Tak podobne máme dávať svoje životy, obetujúc sa niekedy, ale aj s láskou jednoducho žiť v manželstve s manželským druhom. Tak v takýchto veciach sme hovorili. Dnes moja manželka mala kázeň. Ja si vážim jej kázne a verím, že aj mnohí iní vnímajú jej prístup ku mnohým veciam, biblickým témam tiež pozitívne, tak som rád, že ona mohla mať kázeň a ja už ako aj senior a podobne som udelil vlastne to požehnanie, tak sme spoločne uctili si, že títo novomanželia sa sami rozhodli vážiť si naše tradície, aj tie ľudové, aj tie náboženské, tak sme aj my uctili, že sme obaja vykonali tento sobáš. S láskou, porozumenie, tolerancia a modlitba sú základom dobrého manželstva, povedal záverom manželsko-farársky pár, ako čo poradili aj novomanželom, ktorí ich zosobášili pred oltárom. A tak, ako boli krásni mladomanželia v tento deň, prajeme im, aby im bolo pekne v každý nasledujúci na spoločnej ceste životom.
nedeľu 11. júna veriaci v evanjelickom kostole v Starej Pazove medzi sebou privítali príjemnú návštevu zo Slovenska, ktorú viedla evanjelická farárka z cirkevného zboru v Modre, Eva Oslíková, ktorá je zároveň aj predsedničkou spoločenstva evanjelických žien v rámci evanjelickej cirkvi na Slovensku. Nám sa podarilo prísť naozaj vo väčšej skupine. Pôvodne sme si mysleli, že nám bude stačiť malý autobus, tak 19 ľudí. Teraz je nás 33 a už sme museli hovoriť, že už dosť. To znamená, že veľmi veľa ľudí chcelo prísť spolu s nami a ten zájazd je skutočne skupina ľudí, ktorí sa poznajú, ktorí spolu žijú v rámci viacerých cirkevných zborov. Predovšetkým sú tam ľudia z cirkevného zboru v Modre, potom sú tam aj ľudia z cirkevného zboru na Kráľovej, aj z cirkevného zboru v Pezinku. Takže je to také rodinno-priateľské spoločenstvo ľudí, ktorí si vyšli navštíviť rodákov na dolnú zem. A vlastne ako vznikla tá myšlienka, ako sa to zrodilo, že aj ideme do Srbska, aj okrem Starej Pazovy ešte máte aj iné miesta, kam idete? Myšlienka je trošku iná, ako sú také obvyklé návštevy skutočných rodákov, ale vzniklo to tým, že síce z Modry nie sú pôvodní vysťahovalci sem na dolnú zem, ale my máme vysťahovalcov z dolnej zeme, ktorí žijú u nás v Modre. To znamená, na základe rodinných vzťahov, rodinných kontaktov vznikla aj myšlienka prísť sem na návštevu, spoznať aj tú históriu, spoznať ľudí, obnoviť kontakty a rozvíjať ich ďalej. A okrem Starej Pazovy máte aj iné miesta? Naša cesta je veľmi bohatá, takže začali sme zastávkou v Bátskom Petrovci, potom sme pokračovali do Nového Sadu, dnes sme v Starej Pazove, zajtra nás čaká Kovačica a Padina a potom cestujeme ďalej do Nadlaku a Bekešskej Čaby a potom v útorok niekedy v nočných hodinách dojdeme aj do cieľa domov. Neviem, či ste v Srbsku prvýkrát, alebo či ste už tu boli, ale ako ste spomenuli, že ste prekročili vlastne hranice Európskej únie, ako sa to cítite? Cítiť ten rozdiel? Ja som v Srbsku druhýkrát, prvýkrát som bola ako študentka, to je skutočne veľmi dávno, takže v tejto novej dobe som tu poprvýkrát teraz a bol to zážitok, lebo keď sme prechádzali autobusom hranice do Srbska, vlastne tak už nie sme zvyknutí na kontrolu pasov, už nie sme zvyknutí na to, aby sme museli vystúpiť z autobusu a zase sa vrátiť, aby sme boli nejakým spôsobom prehliadaní. Tak sme si uvedomili, že sú veci, ktoré nám naozaj Európska únia uľahčuje a sme vďační za to. Budeme radi, keď budete s nami. Na začiatku služieb Božích staropazovský farár Igor Feldy privítal hosti a krátko ich oboznámil s históriou kostola aj so začiatkami života Slovákov v tomto prostredí. Zaujímavosťou je, že je to najstarší kostol s vežou, ktorý je v Habsburskej monarchii. V čase, keď evanjelici nesmeli mať vežu, tak vtedy vlastne vybojovali Pazovčania, dali dôvod, že sú hraničiari, že toto iné teritorium, neplatia všetky zákony, tak povolil Jozef II priamo, mu napísali, povolil, aby mali vežu. Tak to je ďalšia historická vec. Tento kostol je najstarší aj v našej cirkvi, dokončené budovanie 1788. V tomto našom kostole bol inštalovaný prvý biskup našej slovenskej evanjelickej cirkvi. Keď sa rozpadlo Rakúsko-Uhorsko, tak sme sa ocitli v novom štátnom útvare kráľovstvo Srbská, potom neskôršie Srbov, Chorvátov, Slovíncov, Juhoslávie, tak bola dilema, že čo budeme s Maďarmi a Nemcami spolu v evanjelickej cirkvi, ale naši predchodia sa rozhodli, že nie. A v roku 1921 povedali, že si založia samostatnú slovenskú evanjelickú cirkev, lebo vždy Maďari a Nemci vyhlasovali a nedovolili používať slovenčinu a podobné veci. Tak vtedy vlastne toto kostole predstavitelia všetkých asi 30 našich cirkevných zborov sa rozhodlo, že založí asi Slovensku. Pred dvomi rokmi sme Pánu Bohu ďakovali za 100 rokov tejto našej slovenskej evanjelickej hlavnej cirkvi. Štvrté je, že tu bol, alebo tretie, inštalovaný pazovský rodák Adam Bereš za prvého biskupa. A štvrté, pred 40 rokmi na iniciatívu práve nášho cirkevného zboru bolo prvé stretnutie slovenskej evanjelickej mládeže, celocirkevné, tiež tu v Starej Pazove. Práve koncom tohto mesiaca budeme mať 40. jubilejné stretnutie mládeže znova tu na Starej Pazove. Takže skrátka, toto je taký historický prehľad tohto nášho vzácneho cirkevného zboru, v ktorom a v
prostredí Starej Pazovy. Máte najviac na celom svete medzi Slovákmi naše sestry, ženy, ktoré sú v krojoch. Môžete ich vidieť aj tu okolo vás niektoré. Väčšina z nich je každý deň v kroji. Teda ide o to, že asi 200-250 žien ešte v Starej Pazove a v filiálnom zbore Slakamenské vinohrady je denne, každý deň v slovenskom ľudovom kroji. Pazova je veľká slovenská spoločnosť, teda tu je okolo 4000 tých, ktorí sa vyjadrili ako Slováci, určite je aj viacej, možno aj do 5000. Veľa našich odišlo pracovať aj na Slovensko, možno niektorých aj poznáte. Vítajte medzi nami a nech Pán Boh požehná tieto spoločné služby Božie, ktoré konáme v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. My spievame podľa staršej melódie predspev. Ostatné je všetko tak podobne ako aj u vás, tak by som vás poprosil, aby ste povstali a zaspievame Najsvätejší. Božie, ktoré boli spestrené aj spevom chóru Týlia a obohatené slúžením Večere Pánovej, spolu so staropazovským evanjelickým farárom Igorom Feldym viedla aj farárka zo Slovenska Eva Oslíková. Staropazovčania môžu byť hrdí na zachovávanie tradícií aj na krásne kroje. Vážení naši hostia, sestri a bratia v Pánu, vypočujeme si slova dnešnej svätej epištole, ktoré sú napísané v prvom liste Jánovom, v 4. kapitole, verše 16 po 21 a znejú nasledovne. A my sme poznali a uverili v lásku, ktorý má Boh k nám. Boh je láska, a kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. V tom sa stáva dokonalá láska pri nás, aby sme mali dúfanlivosť v deň súdu, pretože aký je on, taký sme aj my v tomto svete. V láske nie je to bázne, ale dokonalá láska vyháňa bázeň, pretože príčinou bázne sú úzkosti pred trestom a kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. My milujeme, lebo on prv miloval nás. Keď niekto hovorí, milujem Boha a nenávidím brata, je lhár,
Lebo kto nemiluje brata, ktorého videl, ako môže milovať Boha, ktorého nevidel? A toto prikázanie máme od Neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj brata. Boli to slova dnešnej svätej epištoly. Hostia navštívili novú aj starú evanjelickú faru, kde im archivárka Katarína Verešová povedala niečo viac na tému ústredného archívu tejto cirkvi. O kultúrnej činnosti slovenských inštitúcií v Starej Pazove hovoril predseda miestneho odboru Matice Slovenskej Zdenko Uheli. Fotky na dokreslenie atmosféry z tejto návštevy môžete vidieť na facebookovej stránke našej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Milí diváci, na dnes je to z relácie s vami a pre vás všetko. Ostaňte naďalej s programom RTV Stará Pazova a zo slovenskej redakcie sa prihlásime počas pracovných dní s aktuálnymi krátkymi správami a o týždeň v nedeľu s ďalšou premiérou tejto relácie. Majte sa pekne.